Myslím si, že aj pre nás je sústredenie v Tatrách alebo pre mňa ako pre trénera ideálnym začiatkom zimnej prípravy. A to nie len po tej z hľadiska tej kondičnej pripravenosti, ale pre mňa, alebo možno pre našu skupinu je to skôr o tom, že tak ako vysoké sú Tatry a ich štíty, tak máme aj my vysoké ciele na nasledujúcu sezónu. A každý ten cieľ alebo každá tá túra, ktorú si ráno vytýčime, tak dôjsť do cieľa a na vrchol toho kopca pre nás znamená rovnako náročný výkon ako to, čo nás čaká. A pre nás je to skôr o tom, že počas tej cesty sa môžu vyskytnúť rôzne prekážky, ale treba nájsť silu, odhodlanie a hlavne motiváciu prísť hore. No a keď už sme tam, tak tam si užijeme tú kratučku chvíľku a šťastia a úspechu, že sme to dosiahli, ale hneď sa vynorí nejaký, hneď si uvedomíme, že treba zísť aj dolu. A cesta dolu je veľakrát ťažšia ako tá cesta hore. A to nás zase učí pokore.